Čaute, toto je druhé kvalifikačné video na Pitcamp Challenge. Moje meno je Andrea Rivarová. Máme tu 15 činku, 2,5 desiatky. Na druhej strane... OK. 2,5 desiatky. Box. Štandard. Poriadku. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, 10, 11, 12. Raz, dva, tri, štyri, päť, 6, 7, 8, 9. Poď, super. Raz. 2, 3, dvojo. 4, ešte 2. 5, Maťo. Čau. 6, Abus. 20 language. Jeden. 2. 3. Dýchaj. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Poď. 12. Dýchaj. 18. 19. 20. Začínku. Po 11. deadlifte opustiť. Trošku sa pohodol. Trošku sa otoč, trošku sa otoč smerom tam. Tak, super, stačí. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ešte jeden, 11. 12 deadlift a potom do hangu. Nádych, výdych, 5 sekúnd. 3, 2, 1, poď. A ťahaj. 1. Hang, no poď druhý. Hop, 2. A zostan nohy na šrup. Poď. 3. A ďalší. Hop, 4. Ťahaj toho ruky lakťami. 5. Dvojom, rýchlo lakťami. Vytraj ruky, uvytriasaj. Ešte 4 budú a z toho pôjdeš do jerku. Poď. A ťahaj.
6, 7, 8, ešte jeden. A rovno hore. Poďme chcem. Tak, jeden. A poďme. 2, výborne, ďalší. Vytrás, kľudne. Bude v kľude, hej. Dýchaj, dýchaj. Dýchaj. 10 sekúnd. Pôjde to, poď. A beru. Si za polovicou ďaleko, už to ide. Tak, 4 opakovania. Výborne, ešte 3. Ešte 2. Vydrž, už to nepúšťaj. Fajn, ešte jeden. A pustím. A vyčaj. Činku posun za bok. Posun činku trošku. Trošku za bok. Tak, a začnem. Tak, a poď. Jeden. To len na vyčaj, len na vyčaj. 2. 3. 4. 5. Poď, len na zem a hore. 6. 7. 8. Poď. 9. 10. Poď hore. Ja len si, že môžu staviť na pár. 11. 12. O záver! Poď. 13. Ešte 2. Poď. 14. Posledný. Poď, preskoč. A zoskúš. 15. Ojo, no. Deadlift, posledné, poď. Poď 11 deadliftov a potom budeš dýchať. Začni deadlifty a potom budeš dýchať. Poď. Zvrtni sa. Tak, poď. 3, 4, bum, 5, 6, to je ono, 7, 8, Vydrž. 9, 10, ešte jeden, 11 a dýchaj. Dýchaj, 15 sekúnd. Dýchaj. Pôjdeme 7 handcleanov a pustíš, dobre? 7 vydržíš. Poď. Poďať 7. Poriadne uťahaj. Poď. Ťahaj ho. Raz. Hop. Rýchle lakti, poď. 2. A znova. 3. Výborne, ďalší. Hop. 4. Ešte 3. 5. Posledná. Fajn, teraz chceš spraviť 3. Dobre? Pozdvihni 3 za sebou. Bugri a 3. Raz. 2. Vyjdeš. Ešte jeden. 3. Pustí. A z toho ďalšieho, zase činkuje tam, z toho ďalšieho pôjdeme na hlavu. Posledný krát pôjdeš na hlavu. Priprav sa 5 sekúnd. S magneskou. Poď. Posledný krát. Jeden hang clean a hore. Poď. Hang. Hop. Výborne a hore. Kľudne splity, hej. Rob jeden za druhý. Vyjdeš. To je on. 2. Znova.
Už len 3. Poď. Poď. 3. Vydrž, nepusti ju. Znova. Poď. Znova, 4. 3 už dáš naraz. Poď. Vytraz ruky a už sú len 3. Už môžeš spraviť rovno Poď. 3, nemusíš ísť z ringu. Poď. Rovno hore, poď. Výborne, ešte 2. Nepúšťaj. A ešte 1. Posledný, poď. Nohy k sebe a pusti. A teraz silu a tak na tyčak. Môžeš ju dať už aj preč, ne? Poď. Poď. Záber, to posledných 10. 1. 2, makaj. Ideš. 3. Hop, ideš na druhý. 4. Vydrž, nezastavuj. Ome. 5. Už len 5. Poď. Záber. 6. Poď. 7. Znova. Jak ideš. Poď, rob. 8. Ešte 2. Poď. Záber. Poď, 9. poď. Ešte 1. Doskoč aj dole potom. Poď. Poď. Vyskoč. A zoskoč. 10. 10:35.